postav ešte. Ešte sa postav doľava. Aké to číslo? Tak, čítaj si. Hej. Ešte raz. Hej. Nemá nabité asi, nemá. Daj to dole a spusti to ručne. No nech sa páči. Môžem ešte raz? Áno. Pýtaj. Hej. Rasa. Hop! Peter, bol zásah? Áno. Nevidel som úlomok. Hej. Zásah. Hop! 0.